Takže príjemný, pekný podvečer vám prajem. Chcel by som vám predstaviť nový model kúrenia, ktoré som nazval tak ľudovo, že HT ako hulibrk teplozdušný, ktorý funguje na princípe spaľovania oleja. Tu nám môžeme vidieť, jak nám to tam vnútri horí. Princíp celkom jednoduchý, by som povedal. Tu je miska, do ktorej by mal kvapať olej. V kvapkách samozrejme nekvape, lebo to nemáme ešte dorobené, takže ho tam prilievame, čo nie je moc dobré. Ale dorobíme, urobíme. Nádoba je z plynovej nádrže z Favorita. No a princíp je taký, že olej stekajúci na spodok nádoby, ktorá keď sa prihreje, tak vlastne zakuruje sa benzínom zmiešaným s naftou 1:1, ktorá keď sa ohreje a po kvápaní toho oleja na spodok tej nádoby, ten začne samovolne horeť. Podporuje vlastne to horenie ventilátor zo Škody 100. Je to vlastne ten istý model ako aj tento, akurát, že tento je poháňaný 24 V. No, čo k tomu ešte dodať? Spaliny sú odvádané do komína, žiadny ťah, žiadny vysoký komín, vonku není absolútne žiadny dým, nič. No a ten vzduch je vlastne vháňaný do tohto joklu, ktorý tu máme možnosť vidieť, ktorý je prepojený dvomi 50-kami trubkami a vnútri sa nachádza hrubostenný okeľ, v ktorom sú vyvrtané diery. Sila toho výkonu sa vlastne dá regulovať či už kvápaním alebo dávkovaním toho oleja, alebo silou vháňaného vzduchu. Samozrejme, že ten ventilátor pôjde umiestniť niekde von. No a keďže vlastne ventilátor bude vonku, takže už tu nebude ten hnusný hluk, aký tu je, ale bude tu vlastne takto ticho, čiže toto je všetko, čo tu budeme počuť. No a to by bolo asi tak v danej záležitosti. Všetko, pokiaľ to bude dorobené, spravia sa nové videá, poskytneme.